Možno som jednou z mála, kto to vysloví nahlas, ale mám strach. Strach, obavu o budúce generácie, keď vidím, čo za zverstva sa to vo svete dejú. Dúhové pochody sa menia na perverzné maškarné plesy a je len otázkou času, kedy sa dostanú v takejto forme aj k nám. Je to normálne? Neviem, čo s tým budem robiť. Keď mi jedného dňa príde syn domov zo školy alebo z internátu a bude sa chcieť so mnou rozprávať na tému 71 pohlaví, ktoré rozpoznal britský Facebook. Ako pedagóg musím rázne odmietnúť progresívnu politiku vštepovanú skrz našich detí. Môj rozum mi jednoducho nedovolí prijať správanie dieťaťa, že sa identifikovalo ako mačka a začne na hodine mňaukať a pedagóg to má jednoducho tolerovať. Nikdy takéto bláznovstvá tolerovať nebudem. Máme sa nečinne prizerať tomu, ako chlap prezlečený za ženu si prikladá k prsníku malé dieťa, lebo vraj má právo aj on, ona, ono, neviem, ako to nazvať vôbec, pocítiť nádherný pocit materstva. A svet to toleruje. My to tolerujeme, ale naozaj to tak aj chceme. Naozaj tu chceme mať takéto dezorientované individuá, ktoré sami nevedia ako a prečo dospeli k takým záverom, ktoré z nich robia tretí, prípadne ďalší rod. Tak, nevážený, ja sa tomu nechcem prizerať. Chlap má byť chlapom a nám, ženám, neverte naše privilégium byť ženou. Byť matkou je krásne, ale výsostne ženské. My tu na Slovensku sme podľa niektorých konzervatívni, podľa mňa iba vyznávačmi tradičných hodnôt ukotvených v našej histórii. Ako to vidíte vy, Slovenky a Slováci? Aký je váš postoj k tomuto fenoménu priveľkej slobody?